Tak moje meno je Milan. Ako som bol predstavený, tak som z agentúry SixClicks a ten predmet, z ktorého ma vyhodili, bolo podnikanie a obchodovanie na internetu. Takže priamo to súviselo s tým, čo robím. Pripravil som si prezentáciu na tému video a kreatíva ako základ akvizičných kampaní. Agentúra SixClicks funguje 8 rokov, je nás 20, venujeme sa stredným a veľkým e-commerce klientom v celej Európe. Mám toho dosť, tak poviem pomerne rýchlo. Keby niečo, tak na konci mám e-mail, kľudne sa môžete doptať. Prezentáciu som si rozdelil na 4 časti. V prvej by som sa chcel pozrieť na kreatívu, v druhej na stratégiu, tak na optimalizáciu, ako optimalizovať samotné kreatívy a v poslednej časti iterácie. Prvý bod, kreatíva. Keď chceme tvoriť akúkoľvek kreatívu, tak v podstate robíme research. Robíme to, aby sme vedeli, o čom by tá kreatíva mala byť. Research sa v podstate skladá z 4 častí. Je to Content Creation Strategy dokument, kde si všetky veci snažím zaznačiť. Riešim tam konkurenčnú analýzu, riešim tam historický výkon kampaní, čiže čo fungovalo, nefungovalo. A čo je také najdôležitejšie, sú analýza recenzií a komentárov. Čo by mal byť výstup? Výstupom by malo byť v podstate týchto 5 bodov. Snažím sa riešiť vlastne pain pointy, čo ľudí trápi, snažím sa riešiť triggere, čiže v podstate prečo sa rozhodli nakúpiť, riešim nejaké neúspešné pokusy, vlastne čo predchádzalo tomu, než nakúpili u nás, transformácie, čiže pozitívne výsledky, ktoré náš produkt priniesol a v poslednej rade Golden Nugget Reviews. To sú v podstate unikátne recenzie, ktoré v podstate vynikajú nad ostatnými, čiže je to niečo, čo viem použiť dokopy a ľudí to zaujíme. Čiže toto sú ukážky toho, kde je dominantný produkt a zároveň Golden Nugget Review. Ako si viem pomôcť AI? Existuje na to Custom GPT plugin, ktorý sa volá SellMeDispen a tam stačí nahrať obrázok produktu a vlastne tento Custom GPT vám vlastne všetko vygeneruje. Vygeneruje vám vlastne o čom váš produkt je, aký je jeho pricing, dokáže ho porovnať ešte s Amazonom aj s podobnými produktmi a vlastne úplne kompletná recenzia. A na čo to viem využiť ja? Tak vlastne riešim najprv tie pain pointy, čo tých ľudí trápi, čiže čo by som vedel využiť v tej kreatíve a vlastne benefity samotného produktu. Čiže ten produkt na predošlom slajde bola Venira, ktorá rieši problémy s vlasmi, skincare, rieši tam silu nechtov a podobne. Takto, keď už to mám vytvorené, tak vlastne zo stratégie tvorím koncept. Čiže nabídku, tú offer, ja si musím vyriešiť sám. A z toho, že som predtým vytvoril, tak dokážem vlastne angle, čo je nejaký uhol tej reklamy a dostanem v podstate cieľové publikum. Tieto dve veci si viem. Nie je to dokonalé, ale stačí mi to v podstate pomôcť k tomu, aby som si ušetril dosť veľa času. Keď riešim recenzie a komentáre, tak cieľom je to, aby som stiahol zo všetkých možných zdrojov, ktorých viem a potom pracujem v rámci AI alebo nejakého manuálneho researchu, až sa dostanem k tým Golden Nugget Review. Sú to v podstate recenzie, ktoré vynikajú a tu je napríklad ideálny príklad, aj keď to nie je vidieť, tak bol to klient s pet foodom a v recenzii sú to jediné granule, ktoré naši pesani bez problémov vyluxujú. Čiže to išlo rovno dokopy a to fungovalo. Keď chcete riešiť tie custom GPTs, tak pár sme si vytrénovali. Na tomto QR-ku sa dá keby subscribenúť, na ktorý budeme odosielať tieto custom GPTs. Riešime tam konkurenčnú analýzu, riešime tam nejaký trends tracker, riešime tam generovanie skriptov pre videá a riešime tam napríklad nápady na statické reklamy a banery. Celý ten proces vyzerá nejak takto, čiže ja som aktuálne prešiel research, potom je tvorba ideí alebo nápadov, tak je briefing, tvorba kreatívy a v podstate launch, analýza a znova research. Čiže v podstate takto sa uzatvára celý ten kruh. Keď už som hovoril, v podstate máme nabídku, máme angle, máme cieľové publikum, tak dostaneme koncept. Každý koncept by mal tvoriť reklamu, čiže ja dostanem nejaký koncept a ten koncept robím v 3 variantách. Tie 3 varianty sú v podstate stále tie isté, len vlastne riešia ten rovnaký uhol tej reklamy, ale sú v 3 rôznych variantách, čiže vlastne obrázok a video. Prečo by ste to mali robiť?
Častokrát analyzujem účty, hlavne na reklamy na sociálnych sieťach a častokrát si všímam, že ľudia riešia tú istú reklamu. Riešia napríklad katalógové reklamy, riešia napríklad reklamy na určitú kategóriu, ale točia sa stále v podstate v tomto istom kruhu, čiže to sú tie biele reklamy a toto je celý váš trh, ktorý viete zasiahnuť. Čiže diverzifikáciou tej reklamy dokážete rozšíriť pôsobnosť, pretože kreatíva je vaše cielenie, to je v podstate hláška priamo od Mety. A ako tú kreatívu dokážeme diverzifikovať? Máme 10 spôsobov. Riešite častokrát katalógové reklamy, tak tu nám treba rozšíriť. Treba riešiť statické reklamy, treba riešiť videoreklamy, krátke reklamy, dlhé reklamy, profi video, video, ktoré pôsobí natívne a tak ďalej. Ako to vyzerá? Čiže keď analyzujem, čo mi v účte chýba, tak by to malo vyzerať nejak takto. Čiže mám 4 kvadranty. Riešim tam na jednej ose statický formát a videoformát a na jednej strane riešim polished reklamy, to sú v podstate podľa brand manuálu, na druhej strane lo-fi, čo sú reklamy, v podstate tzv. Ugly ads. Ako to vyzerá potom v reále, keď nájdeme nejaký akože winning koncept, ktorý funguje, čiže uhol tej reklamy, tak z neho vytvorím každý druh. Čiže mám tam nejaké brandové banery, mám tam pohyblivé gify a mám tam potom tie ugly ads, či už akože z statického formátu alebo videoformátu. A ako vidíte všade, kde sú tie hviezdičky, tak tam pracujeme s recenziami, ktoré sme dostali z toho samotného researchu. Ten flow by mal vyzerať nejak takto. Keď chcem akože ušetriť čas a peniaze na ten spend, tak chcem zistiť, ktorý ten angle, ten uhol tej reklamy funguje. Čiže na začiatku si vygenerujem statickú reklamu, kde použijem tento angle a otestujem to. Vyzerá to nejak takto, čiže vlastne dám tam produkt a zistím, či funguje vlastne aj ten, v podstate to, čo tam chcem komunikovať, ten messaging. A keď už mám ten koncept, tak ju zadám grafikom a následne začnem tvoriť video. Keď tvorím video, tak takisto sa viem inšpirovať z AI, nájdem si nejaké videá, mám ten angle, mám ten produkt, ktorý chcem testovať, tak si nájdem inšpiráciu, vlastne pomocou AI si vytvorím transkript, čiže dostanem prepis toho videa, dám to do ChatGPT a spýtam sa, toto je video, ktoré sa mi páči, tak to bolo natočené, také malo scény a vytvor mi nový skript. A ono mi vlastne vytvorí. Či už podľa toho budem jakoby točiť, alebo je to minimálne nejaký bod, z ktorého sa odpichnem, tak toto funguje dosť dobre. Každé video v podstate by malo mať niekoľko elementov, to sú tie farebné časti, a môžem AI využiť aj na jednotlivé časti. Čiže takto vyzerá nejaký ukážkový prompt, keď chcem tvoriť prvé 3 sekundy z videa, ktoré sa volajú hook. Napíšem, že som direct response marketer, chcem tvoriť 10 hookov, toto je môj produkt, toto je moja značka a vysvetlím mu, čo je ten hook. Mal by mať menej ako 4 sekundy, mal by zaujať pozornosť užívateľov, pretože oni neprišli na sociálne siete na to, aby pozerali reklamy, a dostanem nejaké alternatívy. Dostanem ich 5, napíšem, že číslo 5 sa mi páči a z toho si dám vytvoriť 5 rôznych variant. A keď už ten angle v podstate mám prvé 3 sekundy, tak začnem tvoriť videá. U nás to vyzerá nejak takto. Mám 3 druhy videí, kde riešim nejaký širší koncept. To je vlastne riešim problem solution, riešim nejaké benefity toho produktu a riešim nejakú recenziu. Zistím v tomto prípade, že tie features benefits mi funguje najlepšie, tak idem nižšie a začnem tento koncept akoby rozširovať. Čiže v podstate vytvorím na ten istý winning koncept ďalších 5 variant a testujem ďalej. Čiže tu už riešime nejakú TikTok bubble, riešime tam, čo som si kúpil a čo som dostal a tak ďalej. Čiže to by bolo ku kreatíve a poďme hneď na krok 2, čo je v podstate stratégia. Kreatíva je vaše cieľenie, to je proste prehlasovanie mety, ale častokrát sa potom stretávam, že ľudia dajú plný fokus zase na kreatívu. Potrebujeme sa, respektíve u nás v agentúre sa snažíme to riešiť aj strategicky. Snažíme sa riešiť stratégiu a planning, čiže každý z našich Facebook špecialistov by mal mať základy aj finančného a biznis zmýšľania a preto riešim tieto veci. Snažím sa si nastaviť forecast, riešim si ciele a KPIčka na úrovni celého projektu, riešim si budgeting a riešim aj nejaké run ratey, koľko chcem každý deň spendovať. Prichádzame postupne o data a začína byť to problém a ľudia nevedia sa rozhodnúť, čomu veriť. Verím tým analytickým nástrojom ako GA4 alebo verím Facebooku a preto si my napríklad sme si vytvorili vlastný nástroj, ktorý sa volá Sixvent a každý deň porovnávame tie reálne data z e-shopu s
Google Analytics 4. Pretože, čo má agentúra? Vidí GA4, vidí tam, ja neviem, 1 000 000 obrat mesačne, ale v e-shope máme, napríklad v Nemecku je podmeriavanie až o 50%, tak máme tam, dajme tomu, 1,5 milióna. A čo s tým? Facebook špecialista optimalizuje na to, čo vidí v GA4, tak my si vieme tieto data porovnať. Ďalej s nimi vieme pracovať, keď riešime samotný forecasting, tak pracujeme s tým, čo bolo v e-shope, čo sme dosiahli. Čiže ja si tu nastavím, keď máme nejaké rozsiehlejšie samozrejme forecasty, ale keď to má riešiť samotný špecialista, tak si vytvoriť takúto jednoduchú tabuľku, v ktorej riešim, koľko chcem medziročne narásť, čiže dostanem nejaké celoročné revenue, pozriem si podľa sezónnosti minulý rok a rozdelím si to na kvartály, na mesiace a vlastne na základe tej nákladovosti, koľko percent z toho obratu chce klient investovať, tak sa dostanem k tomu, že viem samotné budžety. Z minulého roka si pozriem vlastne, koľko jednotlivé kanály v podstate spendovali, čiže to je ten žltý štvorec. Takže vidím, že najviac sa investovalo do Facebooku a podľa toho ja si percentuálne rozdelím tie dané spendy. A čo z toho? Dostanem následne daily run ratey, čo sú v podstate spendy na jednotlivé kanály na každý deň, ktoré musím vyspendovať, aby som splnil cieľ daného klienta. Čiže vlastne viem si backupovať to, že mám nastavené, koľko chcem medziročne narásť, mám nastavené budžety na celý rok, čiže klient vie dopredu na 12 mesiacov, koľko bude spendovať. A ja si tie data backupujem podľa minulého roka. Čiže vlastne zeleným riešil som to v januári, čiže januára už je real, takže vidím, akože koľko medziročne rastneme a každý vlastne mesiac si doplním ten medziročný rast na základe minulého roka. Čiže je to výpočet, ktorý sa aktualizuje každý mesiac. Keď už dostanem tieto data, tak samozrejme, tým, že prichádzame reálne o cookies, o data, tak sa snažím vlastne porovnávať tie hodnoty, aby som plnil klientov cieľ. Čiže akoby najväčší nezmysel je riešiť podiel nákladov na obratie v analytixe zo sociálnych sietí napríklad. To nedáva zmysel v aktuálnej dobe, keďže to podmieravanie samotného revenue je strašne vysoké a podmieravanie samotných sociálnych sietí. Tak ja som vytvoril takúto jednoduchú tabuľku, kde si vlastne nastavím klientov cieľ, čo je napríklad ROAS 3,34, PNO 30% a porovnávam to, koľko má vlastne návratnosť reklamy Facebook priamo v GA4, koľko má priamo na Meta platforme, porovnám, vypočítam si koreláciu medzi tými dvoma datami a vypočítam hodnotu, ktorá nie je určite 100% presná, ale samotný špecialista vie, čo má plniť na to, aby držal nejakú ziskovosť na úrovni celého projektu. A to je prepojenie s nejakým komplexnejším výpočtom, že my máme s klientom nastavený ROAS, Return on Net Spend, čiže nejakú návratnosť. Riešime ju minimálnu, čiže v tomto prípade 2,50. Klient chce, aby toto mu ostalo. My aktuálne máme ROAS 5,64, čiže my si dynamicky každý deň prepočítavame akvizičný budget, čiže to je budget, ktorý dokážeme vyspendovať bez toho, aby sme priniesli jedinú konverziu, čiže na experimenty, a zároveň plnili klientov cieľ. A posledný výpočet, ktorý by tam bol, tak sú tie run ratey. Čiže mne tu vyšlo, že každý deň potrebujem vyspendovať 76 000 a vtedy budem plniť klientov cieľ. Čiže mám to nastavené na nejaký medziročný rast. A zároveň vidím, že malo by to byť nejakých 76 000, ale každý deň to bolo menej, čiže ani jeden deň run rate nebol 100%, čiže nesplníme pravdepodobne klientov cieľ a musíme upraviť či už výpočet, alebo samotné proste spendy a začať spendovať viacej, pretože tú návratnosť splníme. Čiže ja vidím vlastne medzitýždenné porovnanie, vidím vlastne, koľko za posledný dní som spendoval, či plním ciele a koľko plním vlastne na celkovom obrate. A tak sa dostávame k optimalizácii. Čiže ja som chcel vytvoriť koncept kreatívy, čiže mám nejaký angle, vytvoril nejakú stratégiu, aby sme vedeli, koľko toho máme priniesť z tej danej kreatívy a sa dostávame k optimalizácii. Optimalizácia, takto máme nejaký framework na testovanie, pretože aj tam často býva problém vôbec samotné reklamy spoľahlivo otestovať. Keď nemám veľký budget, tak vlastne riešim, zgrupujem podľa samotného uhlu tej reklamy. Čiže mám tu napríklad nejaké 3 angles. Vytvorím si 4 varianty a vlastne tieto otestujem. Čo s tým? Dostanem víťazov. Ten angle 2 je totálny víťaz. Potrebujem samozrejme dostatok konverzie, aby to bolo štatisticky signifikantné. A vidím tu, že ten angle 2 funguje, ten angle 1 je v nejakom závese a 3 nič. Takže vlastne začnem sa venovať v prvom rade tomu druhému uhlu a začnem vytvárať na daný koncept
všetky druhy reklamy. Chcem vyťažiť z tohto konceptu maximum. A vlastne tak dokážem vlastne riešiť samotné testovanie tých kreatív. Čiže vy potrebujete nájsť winning produkt, potrebujete nájsť winning angle alebo winning koncept tej reklamy a potom vytvárate všetky druhy reklamy. A posledným bodom je samotná iterácia. Čo iterácia je? Iterácia je v podstate riešim nový koncept, čiže úplne novú reklamu a riešim iteráciu. Čiže na základe dát upravenú reklamu, ktorá, vlastne tu nás som ukazoval, reklama sa skladá z nejakých pár častí, čiže mám tu prvé 3 sekundy, mám tu benefit produktu, riešim tu problém, dávam zákazníkovi riešenie, mám tu nejaký social proof a call to action, aby išli na web. Zistím, že vlastne ľudia mi odpadávajú v týchto dvoch častiach, čiže vlastne to score bolo najnižšie tu. Čo spravím? Zoberiem tú reklamu, mám ju rozbitú na elementy a na základe dát tieto dva kúsky reklamy nahradím XYZ variantami. Čiže to začnem testovať a vylepšovať môj winning koncept. Čiže tak viete zo super výsledkov urobiť ešte lepšie výsledky. Čo k tomu potrebujem? Potrebujem k tomu riešiť naming a ten je kľúčový. V podstate potrebujem mať pomenovaný každý element tej reklamy a tam býva tiež častokrát problém, pretože potrebujem riešiť, či je to statická reklama, či je to video, či je to vlastne aká dĺžka, kto to točil, či je to profi video, či je to ugly ad a tak ďalej. A keď pomenujem úplne každú vec, čiže až po nejakú, že je to emocionálne, že je to v podstate aká kategória, tak dokážem si vyhodnocovať a vytvoriť si reporty na každú jednu kreatívu. A zároveň, či je to vlastne nová kreatíva alebo tá iterácia. Čiže aby som vedel všetko vyhodnotiť. Jak sa to jednoducho dá spraviť? My to riešime takto, riešime to v podstate formou experimentov, vytvorili sme si na to nejakú automatizačnú časť, riešime tam prepojenie Asany, Kebuli a Google Sheets alebo Lookeru, kde vlastne si zadáme nejakú hypotézu, nastavíme si začiatok, koniec, riešime tam očakávanie, výsledok a v podstate keď ten experiment dobehne, tak výsledky dostane klient live, čiže do nejaké tabulky, čiže vieme vyhodnocovať spätne, čo fungovalo, nefungovalo, či už z pohľadu kreatív alebo samotných kampaní. Čo je ďalšia výhoda, klient si to vie live pozrieť a zároveň pre nás, keď nastupujú noví ľudia, vedia si pozrieť klienta, jednotlivé krajiny a zistiť, čo sme historicky posledných pár rokov testovali. A to je za mňa všetko. Díky moc Milane.